Posádka Východňare, Miroslav Kuchar a Mikuláš Košťo. Super, v jakém autě pojedete? Tak pôjdeme s tou krásnou 120 Škodovočkou, tá je Československá. Keď sa ide z Československa, tak sa musí ísť Polska s Československou. To je jasný. Jaký výkon je tohohle auta, jestli víte? Maximálny by som povedal. Všetky kopce sme vyšli. Kolik koní už z toho uteklo? Vyzerá to tak, že ešte nejaké kone, lebo tu sú mladé kone, teraz urobený agregát, takže rátame, že tie koníky ešte porastú a budú všetkých, ktorých tam je, a to je 47 kW, tento motorík momentálne. Tam se, jaký úpravy jste na tomhle autě dělali, aby to zvládlo vlastně takovouhle cestu? Tak úpravy na dizajne a v podstate na vonkajšku auta sa neurobilo nič kvôli tomu, že sme striktne chceli zachovať pôvodnosť. A veci, ktoré nevidno, ako motor a prevodovka, tak motor je 130-kový a 5-stupňová prevodovka je tam, že by sme zvládali dlhé etapy, že by nám to bolo pohodlnejšie a že by sme tú cestu zvládali s nejakou radosťou a že by nás nabíjala skôr ako vybíjala. Super. Expedice vede skrze mnoho zemí, ale taky i kultur. Bojíte se třeba něčeho po cestě, co by vás mohlo potkat? Východňani sa ničoho neboja, ani sa nebudú bať, takže my sa nebojíme. Tešíme sa. Cíl cesty je jasný, ukázat, že Češi a Slováci mají stále světu co nabídnout, ale máte vy nějaký svůj osobní cíl, nebo že prostě jedete to z hecu, nebo? Cesta je cieľ v prvom rade, hej, to som nevymyslel ja, to je stará vec. A čo nás tak heclo, tak radi robíme turistiku na veteránoch. A toto je výzva, ktorá ešte, neviem, asi takáto trasa nebola prekonaná, možno ani na normálnom aute, takže je to výzva. My keď chceme východňari niečo prekonať, a stalo sa to našim mladým chlapcom z nášho klubu, ktorý urobil cestu okolo sveta na Jave 55-ročnej, o tom sa vie, teraz ide do Guinnessovej knihy rekordov, takže keď on, najmladší chlapec sveta, obišiel celý svet, tak ja z tejto posádky najstarších chcem s nimi obísť pol sveta. Takže to bola jedna. 3 věci, které na tomhle autě nesnášíte. Které to jsou? Protože jste s tím určitě už jeli nějaký další cesty. Tak které to jsou a které se nejvíc bojíte třeba? To je zlá otázka, aby som povedal, že to je veselé auto, nie zlé auto. Lebo možno, ak som spomínal, my máme radosť, keď zdoláme kopec. Máme radosť, keď ten kopec ubrzdíme. Máme radosť, keď natankujeme na benzínke plnú nádrž a polovička nám ostane v nádrži a polovička vyteče. Takže my tých radostí stále máme viac a viacej, čiže také, že čo nemáme radi. Škodovky sa nebojíme, tu tá nás nemôže sklamať, čiže my všetko vieme. Tak 3 věci, které milujete na tom autě. To, že to je auto môjho mladí. Ja som na takýchto autách jazdil, mal som 2 takéto Škodovočky, takže to je mladík, kde som rastol. A je to naše, či sme vyrastali. No teraz sú iné autá, ale toto je stále ešte to naše mladí. Super, tak jo, tak ja vám moc děkuju. A hlavně ať dobře dojedete. Děkuju moc.